Ahojte kamoši, tešíme sa, mám motorku, krosku, peťku, bude číslo 100 na kapu, bude na pocko, jak bude sneh, kúpime, máme bobu pripravenú, čo máme ešte, jak sa povie, tá šťanka, kúpil som, dobře veľa peniaze, stále som dal 240 to som. Teraz ukážem, čo máme. Pulbu máme, to tá šklanka. Mal som jednu motorku, slabá bola. Ideme na Polsko, kúpime takú motorku zelená, taká väčšia je, väčšia. Neviem, jaká bude, bojím sa. Jak bude taká malá, tá zoberiem. Bo videl som, išiel som kúpiť takú motorku. A bola väčšia, nie? No tak ideme si kúpiť, jak bude sneh, neviem, ale sneh nebude, neviem, teraz kúpim, jak bude 400 eur, či 600 stojí, nevidel som určite, nevidel som, bo toto šotovka bola pekná, pasby, Ramzi, toto motorka bola Ramza, 6, ne, 2, 3, no a proste teraz budeme kúpiť do Pocka, jak bude, neviem, tak bude, ideme zoberať si kamoša, ideme na Luku, bude to, páči sa toto video, dajte odber, like, nezabudnite like, idete na YouTube, kliknite na odber a na YouTube, píšte si na komentári, Lenka Černiaková bude skočiť, jak ja som, tak, aj za to budem ukážovať toto motorka, jak idem, jak tak. Proste idem na Pocku, jak budem pagrava, veľa avrilové, pravadadové montere Pocko, cena dekasave motorka. Dala mám to vykušené, la peka do kurva za veľa video. No, budeme sa tešiť. Kliknite na odber, nezabudnite like, odber. Kliknite kanál, odber na YouTube, píšte si Lenka Černiaková, bude skočiť na mňa, jak vozíme sa ne. A no, čo povedám, mám ešte rozum, no, jak bude väčšie a bude 600 stojí, tak nekúpim. Jak bude 400 eur, tak kúpim. No, 500 eur, 600 nekúpim. Za 500 eur, áno, už nebolo za 500, za 400 eur bolo. Mám do 100, no to 600 eur, dám, prosím, spustite mi 200 eur dole. Bude spustite 400 eur a vidíte, jak bude mi toto motorka páčiť, ľúbi sa, budem sa celý deň sa ložiť. Teším sa, kamoše. No, teraz ideme kúpiť, ideme ťa ukážať pulbu, mám pripravenú a ukážem všetci. 100, čo bude na motorka taká, táto asi kúpila som si, táto, poďte, a vidíte, to sa. Toto. Jak budete pasiť, nie? Dal som dobre?